Ten hamšík, na čo mu dali také auto drahé? Čo? Tému hamšíkovi. Kedy? A dneska si hovoril, že mu čo A dali. čo tomu dali motorku takú detskú, lebo kerú piču. A príbu mu dali kokotovi. A hej, ten Mucha sa nás šmykol na tí Slovinci, čo? Takže keď s tými Polákma vyhrali, Rudo. Čo? S tými Polákma, keby ešte. Vyhrať môžu, vyhrajú čo a Poláci ich dobijú tam do knápu, keď prehrajú. Polsko veľké. Koľko má to miliónov, no? 8 Čo? miliónov. Aj vieš, 12. a vyše 30 ne? Ne. Čo? No a čo potom ste sa učili? Koľko to má? Čo? Koľko to má? Čo? No Oné Polsko. Však to je vyše 30 miliónov. Môže byť. 8 majú len zasraní Maďari hen. Češi majú 10 miliónov. A my milión. A my 5 A koľko miliónov. mali Slovinci? 2,5. No však ja hovorím, A my máme 5. taká osada, taký majer tu hral, vidíš, jak je rozebal. Bože, ja som čakal, búchal, babka vedľa, kúkala televízor, iný program, hej, kurva, zelený najebať. Vítek, veľký oný, pásku mal, lebo keru piču, a ja ho vymenil, tuším, a Karhan tiež piču hral, to hral, len to len rozehrával. A ten Vajs mladý. Vajs, Vlado. To. To je nič. Čo je? 0 bodov. Nič tam. Nič. Dreško a nejaké mená a hento piča. Ani z toho. No. Škrtil. No. Čo nahrál? No. To je nič. A kde je Mintal? Čo? Mintal. Celý. Marek. Marek. Mintal. Ten kde hral? Však nehral práve, že. Tak ich bol aj hráč, nevytrhne čo piču. Ale oni, že nehral, oni šesták voláky kokoté, čo to hovorí, nič. Majíra. Držať chlapa pekné, hotovo, pustiť ho po 16, tak sa mu pred rozbeha, hotovo. A keby Slováci vyhrali v tom Polsku? Čo? Nevyhrajú. No, a remizovať im nestačí. Nepomôže, musia vyhrať. Jako? Keď remizujú, tak nepostupujú. Jako budú mať 3 body, ne? Keď majú 2 šulhovory a tretí si získajú tam. Ale furt budú mať toľko istú bodov, jak Slovinci. A potom rozhoduje zájomný zápas. A Slovinci nás najíbali doma 2-0. A Slovinci ešte hrajú. Slovinci hrajú San Marine. Ja, tí najú 5-6 kusov tým najebu. Čo, neveríš? Ja verím. Neveríš? Verím. Jaké skore správa? Ja si hovorím. No, už mali postup. Kam ich kokotov pustiť? Však tam by onci zhoreli troška od tepla. Kam oni Do Afriky. Kde oni slonom one vajca by mohli ísť tam kolembať. Čo to? Fejt. Kam nepustiť Slováč níde za hranice, níde. Hnusná, pokradli aj Čechách. Obchody vykrádali vyjebanci. Ten kokot, ktorý to bol, ten ukradol len dličko, tuším, v obchode. Čo dričko iba? A má trampoty. To bola škúra. A ja preto no mal hystré porad odjebať, keď som sa opočil. Slováč, Maďar, Polák. Najradšej kurvu, pozor som, ale pil to... Mama, Hitler odjeba, keď som sa narodil. Moka ešte. Slováč, Polák, tam. Rusov na nich poslať. Rusov na nich poslať. No. Poláci len ako ich rozjebať. Rozjebuj ho, verím tomu. A keď nás ich bijú, lebo kerú onu máte rozbije, Čo? Jako? Rozbiješ to skladky. Jaj. Tak sorry páni. Len ich rozjebať. Tej do piče. Aj s tvojim oným tam. Šištom zubatým. Aj mucha chytal, vidíte. Mucha, čo to? Muchy môže chytať, on je zlápano. Na šu sú voľby, pôjdeš voliť? Čo? Šu sú voľby. Aké hovorí? Nevím. Mikloška. Lipšica. No, Dopite s nima. ich treba.
Rozkladli celú republiku v buzeranty. Ich treba. A napíšte do redakcie vôbec, že nima za 5 minút 12 snima. Od dvora bych poslali hen do Baneva až do Handlovej. Tých Arabov. Týchto vyjebancov tu. Oného buzeranta vyjebaného. Včera mal svonu. Za 5 minút 12 som kúkal. Nič to neukazoval. Od dvora to negadím ani penále. Nič. Do piče, preč. Veň, chodáky ma oni ma. Arabi nech mávajú za 5 minút 12 debaty. Aj tlmočníkov má. Keď sa onzí. Dohaduje. Keď si spomenú voľačov vypočuť. Ne! Boha ti ten bez nikdy sa nedá. Súr. Lakta. Nič, čo tu múcha, ale oni. Tento kokota ešte mi dá na Praha, mu oči musím zajebať. Hen ten Pragáč. Ten škrtel? Áno. Čo? Nič zvláštne, nič. Nič, aj keď tam hrá. Čo Čo hrá? s tým, čo? Čo hrá? Že je obrané a odkopne do polihliska a oný fotbal. Čo to? Tam neútočí od svojej 16 až po druhú 16. Aby mu nohy dolámali. No. To nespraví. No nespraví. No, on je obraná, čeká na No hráča čo to? a odkopne. A Čo to? Odkopneš aj tie, aj choda kerý. Aj vajca mu odkopnem. Nič, čo to? Nič zvláštne neuznávam. A tak sa budú športať stávať takým anglickým klubom, nemeckým, talianským, španielským, ruským. Aj nič. Už Amerika je do fotbalovej éry. Už Američani už idú, áno. Tí sú v hokeji svetoví, oni aj fotbal už honzá, aj Kanada už fotbal troška honzí. Troška. No, majú hokej bohový. Tam majú iné majstrovstvá. NHL. Poháre, čo? Hráme aj zápasov. A hra zvalí, tak ide